Pekný deň vám prajem. Volám sa Terézia Kružliaková, rodená Babiaková. Pochádzam z Banskej Bystrice a na toto mesto som mimoriadne hrdá a rada sa do tohto mesta vraciam. Vyštudovala som odbor solový spev na Banskobystrickom konzervatórium Jana Levoslava Belu. Aj som absolvovala v Banskej Bystrici na tomto konzervatórium a po tomto absolvovaní konzervatória som ďalej pokračovala v štúdiu Vysokej školy muzických umení v Bratislave, kde som takisto študovala operný spev. Hudbu nám dali vlastne do takého vienka a do takej pomyselnej štafety naši drahí rodičia, ktorí nám vlastne chtiac nechtiac vštepovali, že hudba je niečo krásne. Vyrastali sme v tomto prostredí, takže v podstate pokračujeme z nás súrodencov väčšina v tomto nádhernom povolaní. Moje mesto, Banská Bystrica, je mesto, ktoré mám proste stále, si ho nesiem so sebou a mimoriadne rada sa do ňoho vraciam, pretože ešte stále tam mám aj rodinu. A prečo som vlastne ostala v Bratislave? Samozrejme je to tým, že som dostala ponuky ešte počas školy účinkovať v Slovenskom národnom divadle a v podstate potom sa to završilo tým, že Slovenské národné divadlo ma aj angažovalo, takže som stálou členkou Slovenského národného divadla. Slovenské národné povstanie sa mi spája už ako dieťaťu v podstate s jedným takým veľkým monumentom v Banskej Bystrici a to je práve budova Slovenského národného povstania, kde sídli múzeum. Okrem tejto naozaj mimoriadnej budovy a múzea Slovenského národného povstania sa mi to spája hlavne so spomienkami mojich rodičov, ktorí boli ešte deti a prežili druhú svetovú vojnu. A naozaj tie spomienky mali rodičia naozaj, ako teraz až dodatočne mi naskakujú zimomriavky, možno ako dieťa, keď som to počúvala, tak som si len povedala, že vďaka Bohu, že žijeme v mieri a že nič takéto nás nepostretlo. Myslím si, že na takéto veci nemôžeme a ani nechceme zabúdať, ale musíme ísť ďalej a priať si, aby nič takéto sa už neopakovalo v našej histórii.